Dobry wieczór, witamy na konferencji prasowej w meczu GKS Jastrzębie Zagłębie Sosnowiec, wygranym przez gospodarzy 1-0. Na trybunach dzisiaj zasiadło 1712 kibiców. I bardzo proszę o opinię trenera gości, pana Marka Saganowskiego w meczu. Ja chcę tutaj zacząć po prostu od jednego pana, który nie dźwiga sędziowania. Jest to drugi raz występ przeciwko nam, przeciwko Zagłębiu Sosnowiec. Drugi raz nie dyktuje nam, jak było z Polonią Bytom w 106 minucie. Nie dyktuje nam karnego. Dzisiaj tak samo nie dyktuje karnego. Daje żółtą kartkę zawodnikowi, który uderza, jest rykoszet, jest rzut rożny i daje drugą żółtą kartkę. Przecież to jest skandal. Panie Rafale, pan sobie odpuści to. Ja się nie dziwię, że ten pan to nie jest sędzia, sędziuje tylko 3 mecze w tym roku. I zawsze wypada na Zagłębie Sosnowiec. To jest chore. To jest chore. Tak krzywdzić zawodników. Tak krzywdzić klub. Co ja mam teraz powiedzieć? Pan Rakoczy sobie pojedzie do domu, wypije sobie browarka i co? My żeśmy grali dobry mecz, dobre spotkanie. Ale nie możemy wygrać przeciwko sędziom, którzy są dramatyczni czasami. I dzisiaj ten pan się nie nadaje tutaj na tą ligę. To są za poważne sprawy. Skandaliczne zachowanie sędziego, skandaliczne. Dziękuję. I witamy na drugiej części konferencji prasowej. Bardzo proszę o opinię trenera gospodarzy, pana Petra Stochara. Dobrý večer všetkým. V prvej rade by chcel poďakovať chlopákom k ťažkému meču, ktorý dneska zvládli a zdobili sme punkty. Od początku som mal v nich vieru, jak pošli na boisko, pokazali energiu družiny a ten meč preto vygrali. Z początku meču sme chceli przeciwnika dostať do väčšej intenzívnosti, lebo vieme, akých dosvedčených hráčov majú a jak im necháte přesčeň i čas, tak vedia svoje situácie vykorisťovať a preto sme chceli grať v strednej štrefe a vo vysokej štrefe, kde sme chceli robiť pressing. Myslím si, že přetivník mogol v prvej polovie vykoristiť náš blend v obrone. Nemal by sa to stávať v takých ťažkých a dužo vážnych mečech, jaké my hráme o utrzymanie. Mali sme šťastie pri tej situácii, nevykorišťoval to a potom sme mali svoje situácie, kde sme mohli lepšie řešiť prejšťa a viac takej odvagy, aby sme mali v situáciách Mašáka, kde je s šibkým hráčem a musí ísť do situácií 1 na 1, ísť do rizika a aby sme zakončili ten meč. Meč bol taký samý, taký rovný, jak tie meče, čo sme grali predtým a pregrívali sme 1-0. Asi tam nebola až taká viera ísť po tých 3 punktoch. No a přetivník nám daroval svojou nedisciplinovanosťou to, že sme šli do líčetnej prevágy a ten meč sa nám hral ľahšie a musím povedať, perfektná situácia rozhodla alebo decidovala o tom meči Jana Fľaka, ktorý hral na bočnom obronci, kde išiel s odvagou do pole kárne a prihral finálne podanie na Farida, kde na jednej strane som bol úplne šťastný, že sme dali ten gól a s Faridom sme zrobili takú stavku, že jak dá gól, tak ho pozvem uňho v penziónu, či čo to má, či reštaurácii na obiedek, či ak dá asistenciu alebo góla. Ale v tom momente ja o tom nemyšľal, no veľmi rád mu kúpim ten obiedek a dzisiaj sme radi za to, že byla perfektná atmosféra. Chcel bych poděkovat taktiež kibicům a musíme sa radovať. Je to
дуже vážny výnik pro nás a myslím, že motivácia do ďalšej roboty, lebo tá liga je veľmi trudná a pôjdeme od meczu k meczu. Chciałbym pytanie jeszcze o Jakuba Iskrę i Michała Bednarskiego. Jak wygląda ich rekonwalescencja? Tak, máme svoje problémy s kontúziami. Všetci vidíte, že nám brakuje nám Bednarský, taký ten nápasník, typ nápasníka, ktorý je nebezpečný v pole kárne, je dosvedčeným už hráčem a má mnogo tých gólov. Ten nám chybí, ale myslím, že čo najskorej zrobí všetko preto, aby ešte do tých następných koliek nám pomogol. Kuba Iskra rehabilituje, tiež robí všetko preto, aby sa čo najšybkejšie vrátil s povrotem a pomogol týmu. Ile tak mniej więcej? Tydzień, dwa? Myslím, som v nádejach, že do 2 týždňov minimálne jeden by som mohol prísť povrotem. Je jasné, že Michal Bednarský nebude hneď v nejakej forme, to vieme, ale len tým, že je dosvedčený hráč a je to hráč, ktorého ten tým potrebuje a brakuje nám, tak nám môže veľmi pomôcť taktiež v kabíne. Dziękujemy. Czy jakieś pytania? Dziękujemy trenerze. Dzięki.